Takže ja vás vítam pri našom ďalšom vlogu, kde budem len ja, bez Adama. Proste nemáme čas na natáčanie ďalších videí. On má tréningy, ja mám tréningy, ešte aj škola do toho zapadá, tie stredné školy. No a teraz ja som sa vás chcel niečo opýtať. Čo by ste povedali na to, že by som natáčal z PlayStation 3? Lebo momentálne mám tu len nejaké hry, nemám ich veľa. A chcel som sa rozhodnúť, že z ktorej by ste chceli vidieť let's play, no proste viacej tých dielov. Mám tu Motorstorm, či čo to je, Resistance, 2, Sonic, Vianoce. Nové slúchatka. No, však, že sú pekné. Zaostri. Ne, na mňa. Sú to Logitech G230. Stáli ma dosť, nejakých 50-60 eur, takže dosť. Ale týmto slúchatkám som ešte dostal aj tieto bonusové hry. Vidíte, mandarinky, nektarinky, ale to je to. No, takže máme tu alternatíva. Neviem, či poznáte túto hru, lebo ja fakt ne. V podstate ma to ani moc netrápi. 20% zľava do brohu. Krvi nemáte. Nejaké rybičky, či čo to je, počkať. The X Filets 2, to je nejaká kravina, veci. A půl kila mletýho. Půl kila mletýho, je tam o nejakých zombíkov, z ktorého potom robíte hambače. Neviem, jak sa to robí v McDonalde, ale v tejto hre asi hej. No, zapojil som sa aj do súťaže VIP o Xbox One, alebo o Xbox 360. Nevyhral som. No, a ešte niečo som chcel. No a bol by som rád, kebyže mi fakt napíšete, z čoho by som natáčal. Ja by som radšej z toho ten bežon, či jak sa to volá. A aj tú alternatívu by som chcel vyskúšať, natočiť. A ešte som chcel natáčať aj LOLko, League of Legends. Keď to mi moc nepôjde, pretože kvôli tomu Fraps musím niečo iné stiahnuť, lebo mi to strašne seká pri tom a to sa fakt nedá hrať. No, súťaž. Niečo musíme vymysleť. No, súťaž bude o půl kila mletýho. Toto dám k tomu gratis, alebo proste ten, kto prvý dojde, ten si to zoberie. Je to fakt jedno táto hra, lebo aj tak to je zadarmo. A áno, ešte budem mať aj Uncharted 3 a Assassin's Creed Black Flag. Z toho možno, neviem. Nie som si tým istý, ale 100% pri tom budem používať tieto sexy natáčky. Som debilný, že natáčky. Slúchatka. Týmto končí. Na Mikuláša som ešte dostal niečo. To musím nejak zostrihať proste, lebo sladkosti, to je niečo hrozné. A týmto by som sa chcel s vami rozlúčiť. Ďakujem za pozretie videa. Keď sa ti to páčilo, zanechaj like. Keď ne, no tak dislike. To riešime potom. A naozaj mi do toho komentára napíš, akú hru z týchto
Ratchet & Clank, Assassin's Creed Brotherhood, Assassin's Creed 2, Sonic, Resistance a Motor Storm. A ešte aj tie ďalšie hry, čo potom dostanem, to vám potom ukážem. To je fakt všetko. Dík a čau. I believe I can fly. I believe